Mal by sa podľa teba tento deň oslavovať na našej škole? Ja si myslím, že áno, lebo každý učiteľ na tejto škole si zaslúži nejaký kvietok alebo minimálne čokoládu. Dala si aj ty niečo svojej učiteľke? Áno, aj keď nebola v škole, ale nechala som to odovzdať po inej učiteľke. Vnímate tento deň normálne, alebo je na ňom niečo pre vás zvláštnejšie? Pre mňa bol tento raz tak, ako aj inokedy, určite výnimočný deň učiteľov, pretože to človek vníma ako niečo osobné, lebo táto práca je zaujímavá vlastne tým, že pracujeme s deťmi a tvoríme nových ľudí, nové osobnosti, pretože každé dieťa je vlastne osobnosťou. A tým, že pracujeme v okolí, teda s deťmi, tak my sme sami stále nejakým spôsobom mladí a tento deň vnímame aj z toho dôvodu, lebo okolie niektorí ľudia si veľmi často spomenú na to, že je deň učiteľov a či už v rodiny príslušníci, alebo deti v škole, alebo deti vlastné nám k tomuto sviatku, alebo aj vedenie zablahoželá a praje nám všetko dobre k ďalšej práci. A dostali ste aj vy od deti nejaké darčeky? No veľmi som bola prekvapená, lebo pani učiteľky z prvého stupňa dostávali od detí darčeky, kvietky a ja som sama bola zvedavá, či niečo dostanem a keď som vošla do triedy, tak som bola prekvapená, lebo ma čakala veľká kytica a bomboniery srdíčkového typu a samozrejme poďakovanie všetkých detí, ktoré učím v triede, takže bolo to veľmi milé a príjemné prekvapenie, ale si myslím, že taký najkrajší darček je vlastne to, keď tí deti pracujú na hodinách, čo najdokonalejšie, alebo že vzbudzujeme v tých deťoch záujem o to učenie. Vnímate tento deň normálne, alebo je na ňom pre vás niečo zvláštne? Tak určite je na ňom zvláštne to, že každý rok si pripomíname prácu učiteľov a že sa treba nad tým často zamyslieť, aby sme si vedeli vážiť, ale aby si aj druhí hlavne vedeli vážiť to, čo robíme pre deti. No a my, učitelia, sa zamýšľame nad tým, že ako máme radi tie svoje deti, ktoré učíme a čo všetko s nimi zažívame. Samozrejme, sú to veci dobré i zlé, ale malo by vždy prevažovať to dobré a to lepšie. Dostali ste aj vy nejaké darčeky? Konkrétne, ak myslíš kvietky alebo nejaké iné predmety, tak to neboli, ale dostala som veľký darček v tom, že v tento deň sa u nás konala beseda s jedným významným človekom v Martine, je to Janko Cíger z Medokíša, známy antikvár a človek taký doslova umelec každým centimetrom a bola som veľmi šťastná, že som sa s ním mohla stretnúť a potešiť naše deti jeho prítomnosťou. Čo vás teší najviac na tomto dni? Tak určite práve to, že si pripomíname nielen narodenie Jana Amosa Komenského a teda tohto významného človeka, jeho úžasných myšlienok, ale aj to, že si pripomíname tú našu prácu a že decká si ju aj vedia niekedy vážiť, aj to, že teda práve by sme sa mali zastaviť a zamyslieť sa nad tou prácou učiteľov. Čo by sa malo podľa teba počas tohto dňa robiť? Podľa mňa by sme mali dávať hold našim učiteľom a mali by sme ich mať proste radi. Dal si aj ty niečo svojej triednej učiteľke, ak áno, čo? Áno, dal som jej darček, boli to cibuľky na sadenie.